Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie, kde sa venujem programovaniu v detskom prostredí. Toto prostredie využíva bloky, blokly a konkrétne používam stránku Robomisia. V minulom dieli aj predchádzajúcich sme začali pracovať s cyklami, s opakovaním, s konečným počtom opakovaní, to je dôležitý prvok v našej ceste, pretože keby tento príkaz, tento cyklus je 19 nebol, hodín. Tak programovanie by bolo veľmi obťažné. Museli by sme opakovane písať ten istý kód, čo by nebola žiadna zábava. Čaká nás úloha v časti opakujenkrát menom veľká ľavá zákruta. Nemáme tu žiadne obmedzenia, takže mohli by sme si vystačiť aj bez opakovania. A ani tak veľa riadkov kódu teraz neušetríme, pretože keby som dal 3-krát opakuj, tak mám 3 riadky kódu, tak toto mám iba 2 riadky. Tak naskôr budem letieť doľava, potom 3-krát hore. Tie cykly opakuj môžem na seba naviazať. No a keď budem hore, ešte 3-krát doprava. Takže celkovo ušetrím 3 riadky. Môžem to vyskúšať. Všetko vyzerá, že je v poriadku. Bolo to perfect. Môžem sa s vami rozlúčiť. Majte sa.